Vítam vás u ďalšieho videa, dnes si rozoberieme fake fursuity. Ak náhodou neviete, čo to je fursuit, tak mám na kanále aj nejaké ďalšie videá, či už ohľadne výroby fursuitu, alebo ohľadne typov fursuitov. Skrátka, fursuit je takýto kostým vášho charakteru, vašej vlastnej fursony, ktorý si necháte vyrobiť u nejakého fursuit makera. Fursuity sú veľmi drahá záležitosť a preto niektorí, hlavne teda mladší jedinci, hľadajú čo najlacnejšiu alternatívu. Týmto vás však chcem upozorniť, že nie vždy je to, čo je lacné, takisto aj dobré a niekedy sa oplatí naozaj si nejaké to euro doplatiť, aby ste mali naozaj kvalitný fursuit a nie niečo, čo je fejkové, ukradnuté a zároveň sa vám to aj rozpadá. Jednou z týchto fursuitových alternatív je práve si kúpiť fursuit na nejakých stránkach typu AliExpress, eBay, kde samozrejme tie fursuity sú kradnuté, ich kvalita je otrasná, vyzerajú otrasne a dnes si práve ukážeme pár takýchto fursuitov a pozrieme sa, ako strašné vlastne sú. Berte to prosím ako varovanie, že naozaj sa oplatí si doplatiť nejaký ten peniaz a že sa naozaj neoplatí si kupovať takéto niečo z internetu. Títo predajcovia na AliExpressi majú veľmi tendenciu kradnúť cudzie výtvory, dokonca mne samotnej ukradli jeden obrázok, čo som mala na DeviantArte, stále tam je, s vodoznakom a podpisom. Čo však oni urobili je, že ten podpis vymazali, vodoznak takisto, ten tam myslím, že vtedy v tých časoch ešte nebol a proste predávajú to na trička, ako keby to bol ich výtvor a majú úplne na háku to, že to robil niekto iný a že to proste ukradli a predávajú ďalej. Prídeme na AliExpress a čo tu nevidíme, hneď niekoľko rôznych fursuitov, vyzerajú dosť pekne, že to je kvalitka, to by som si aj kúpila. No však má to malý problém. Tieto fotky, čo tu sú ukradnuté a finálny produkt od nich vôbec nevyzerá takto, ako si myslíte. Klikneme si na prvý fursuit správa, lebo to je taký podľa mňa dosť známy, dokonca samotná týpka alebo týpek, komu patrí originálny fursuit, si to dávala aj na Twitter, že aha, proste ukradli mi postavu a predávajú to ako fursuit, ok. Čiže mám tu takýto fursuit krásny, vyzerá akože fakt kvalitne, úplne pecka. A vidíme, že tu má ale celkom špatné hodnotenie, 1 hviezdička. A pozrieme sa na odozvu od človeka, či si to sám kúpil. A tu vidíme finálny produkt, ktorý človekovi prišiel. Trošku rozdiel v porovnaní s tým, čo bolo na úvodnej fotke. Bože, to je úplne otrasné. Za prvé, toto ani nie je fursuit, to je proste kostým. To je proste napodobenina fursuitu v podobe kostýmu a je to úplne strašné. Je to úplne šeredné. A najhoršie je to, že to je ukradnutá postava niekoho, kto si túto postavu proste vytvoril. Ako ďalej tu máme takýto skôr realistický fursuit, alebo taký semi-realistik a teda môžeme vidieť, že vyzerá fakt parádne, proste detaily super, úžasné. A pozrieme si ďalšiu fotku. Čo to pre Boha je? Fakt, čo to je? To je úplne šeredné, to je úplne otrasné pre Boha. Ten ksicht, to je úplne hnusné. Ako môže toto niekto urobiť? Proste ukradnúť niekomu postavu a ešte to takto predávať na internete v takejto šerednej podobe. A ďalší fursuit, to je krásne, úplne kvalitka, pekné to je. Vyzerá to normálne, to chlpaté. A pozrieme sa ďalej. Preboha, čo to je? Čo to je? Však to je úplne fuj. Úplne otrasné niečo, to je katastrofa. Prečo si toto... Ja neviem, čo mám na to povedať, to je proste úplne strašné. Ja neviem, čo mám povedať, to je úplne... Fuj. Toto síce nevyzerá úplne najhoršie, vyzerá to celkom v pohode, ale opäť tá kvalita musí byť úplne strašná a takisto tipujem, že to je ukradnutý charakter nejakého človeka, proste to len pretvorili do fursuitu a teraz to predávajú a je to proste hnusné, že takto niekto môže ukradnúť niečí dizajn a takto to proste predávať ako kópie na internete, že kúpte si to, proste neobmedzené množstvo. A ďalší fursuit, samozrejme niekoho postava, niekoho fursona. A čo tu máme ďalej? Lacná napodobenina. Bože, tie nohy. Visí na tom človekovi ako na vešiaku. Fakt, medzi týmto
A týmto je obrovský rozdiel, je to úplne otrasné. Títo tu prístup nedali fotku, ako to vyzerá od nich, dali tu len proste fotku z internetu, čo našli od originálneho Fursuit Makera a proste mám na háku. Najsmutnejšie na tom je, že sú naozaj ľudia, čo si to reálne kúpia. Konkrétne tento Fursuit, alebo no to aj nie je Fursuit od nich, si kúpilo 5 ľudí. Konkrétne tento Fursuit stojí 250 €. Free shipping, no neber to. Nejaký typek si to aj kúpil, dal to aj nejaké fotky a opäť tá hlava... Čo to je? Tá hlava sa absolútne, ale že ani trochu nezhoduje s tým, čo je tuto na obrázku. Ak by ste sa chceli sami pozrieť, tak môžete tam toho naozaj veľa, máte čo pozerať. Keď tak na internete máte aj ďalšie videá od iných rôznych zahraničných ľudí ohľade týchto fejkových fursuitov. Takže radšej si priplatte nejaké to euro do normálneho fursuitu, prípadne partiálu, ak nemáte na celý fursuit, než radšej ukradnúť niekomu jeho samotnú fursonu a ešte k tomu mať takýto otrasný fursuit. OK, čiže to je všetko pre to video, ak sa vám páčilo, ešte like, komentár alebo odber a uvidíme sa v nejakého ďalšie videa. Zatiaľ, adios.